Park Jama je otvorený od jesene roka 2017 a odtedy sa teší obľúbe návštevníkov. Chodia si sem zabehať, zakorčuľovať, zacvičiť alebo iba zrelaxovať v príjemnom zelenom prostredí. Aby sa potrebám a želaniam verejnosti, ktorá park navštevuje, vyšlo v ústretí, čakajú ho isté organizačné zmeny. Tou hlavnou novinkou je, že na poslednom zastupiteľstve poslanci schválili prevádzkový poriadok parku, ktorom je upravené aj to, v akých časoch bude park otvorený. V zimných mesiacoch to bude od 7 hodiny ráno do 7 hodiny večer, na jar to bude od 7 hodiny ráno do 9 večer a v letných mesiacoch, to znamená v letnej sezóne, ktorá práve začína, to bude od 6 ráno do 10 večer, aby sme využili ten čas, kedy vlastne aj ľudia, či už pred prácou, alebo večer si chcú zabehať alebo stráviť čas v príjemnom prostredí, preto tá otváracia doba bude podstatne dlhšia. Novinka v otváracích hodinách teda poteší najmä športovcov s odhodlaním vstávať skoro ráno a zlepšovať svoju kondíciu pred pracovnými povinnosťami. Iniciatíva vychádza aj zo strany poslancov mestskej časti. V rámci vychytávania múch sa vylepšení dočkalo aj multifunkčné ihrisko s basketbalovým košom. Práve v tejto chvíli, keď sme v parku, tak firma na náš špecializovaný povrch na multifunkčné ihrisko a tešíme sa, že konečne bude presunutý aj basketbalový kôš, vďaka čomu si konečne priaznivci basketbalu budú môcť zahrať túto loptovú hru bez rizika, že by im lopta spadla na tenisové kurty. Žiaľ, nie všetci navštevujú park s úmyslom športovať či oddychovať. Nájdu sa aj takí, ktorí jeho vybavenie ničia. Aj keď zatiaľ k výrazným škodám na mobiliári nedošlo, mestská časť sa rozhodla areál strážiť pomocou SBS služby. Vychádzame z praktických skúseností, kedy nás aj návštevníci parku upozornili na to, že lavičky alebo teda niektoré vybavenie parku sa už stalo objektom vandalov a preto aj z posledného zastupiteľstva vzýšla akási dohoda, že v blízkej dobe by mala byť v parku počas tých otváracích hodín prítomná aj bezpečnostná služba. Mala by tu byť v čase, kedy sú tu ľudia, to znamená od otvorenia parku až do jeho zatvorenia. Prítomných návštevníkov parku sme sa pýtali, za akým účelom ho navštevujú, v akom čase počas dňa prichádzajú a aké by podľa nich mali byť otváracie hodiny. Tak zvyčajne po škole, väčšinou tak o 15. až 15.30 a väčšinou sa tu chodíme tak prechádzať, ako nerobíme tu až také veci, že by napríklad, že tam lozíme na trámy alebo tak. Občas sme chodíme s kamarátmi tak zacvičiť a síce nie je moc často, ale je to také dobré. Občas sa to zíde. A čo si myslíš, kedy by sa mal park otvárať a zatvárať? Tak zatvárať tak o 9 a možno otvárať tak 8:20, nejak tak. No určite skôr, lebo 7 hodín je neskoro ráno, pretože ľudia, ktorí sem chcú ísť športovať, tak to je neskoro už. O 7 musíme byť v práci. A keby si chceli zabehať alebo zacvičiť si, tak o 6 úplne v pohode, hlavne v letných mesiacoch. My tu mávame tréningy skoro každý deň, lebo sme ako z krasokorčulovania a tu trénujeme na Ondrejovi Nepelovi, takže sme zvyknutí sem chodiť na tréningy, takže tak pondelok, no cez týždeň, každý deň. A kedy podľa vás by sa mal otvárať a zatvárať park? No, podľa mňa by sa mal už pred 7, lebo my máme väčšinou 6:15, na začína tréning a kvôli tomu, že to tu otvárajú až tuším, že o 7 alebo 7:30, tak nemôžeme tu mávať ráno tréningy, takže čím skôr, tým lepšie pre nás. A aký tréning ráno tu mávate? No, krasokorčuľárske suché tréningy. Posilovanie a špecializáciu. Pre televíziu Bratislava Daniela Simanová.